Ahojte, pozdravujem vás z ďalšieho dielu motorajdáckych typov MR Tipy na sobotu. Dneska si povieme niečo o téme, ktorá sa týka takmer väčšiny motoriek, ale týka sa len tých, ktoré majú spojku ovládanú lankom. A povieme si niečo o vôle na spojke, prečo je dôležitá, prečo tam vlastne tá vôľa má byť. A tiež o tom, ako si ju nastavíme. Na ilustráciu nám poslúži teraz malý Duke 390, ktorý má lankovú spojku. Tie väčšie KTM-ky napríklad väčšinou používajú hydrauliku. Takže princíp je klasika, tuto máme páčku, lanko, tuto hore som pod touto gumou už odhalil ten nastavovací člen. S týmto sa otáča a toto je kontra, ktorá to utiahne. No a keď sa pozrieme z boku na motorku, tak tu na tú spojku vidíme, tu je vlastne vratná pružina, tu je ovládací mechanizmus, ktorý spojku roztláča. A toto je vlastne páka, ktorá spojku rozpája. A tu je ďalší nastavovací člen, ktorý pomocou takisto matice a kontramatice umožňuje spojku nastavovať. Prečo má byť vlastne vôľa na tej spojke? Žiaľ, sú nejakí jazdci, ktorí sa do toho nevyznajú a niekedy, keď si umývajú motorku a tak a nájdu na nej tu na nejakú malú vôľu v páčke, tak si toto pritiahnu a doštelujú to úplne napevno, tak ako boli zvyknutí možno z detských čias, keď si nastavovali vôľu na bicyklových brzdách. Tu treba povedať, že toto nie je dobrý nápad a je to zlé. Vôľa na spojke, výrobcom predpísaná aj v manuáli, je väčšinou 1 až 2 mm, to je myslené v tejto medzere. Jednoducho, tu nám máme situáciu, že tam vôľa nie je viac menej žiadna. Čiže tu na tá páčka, tieto 1-2 mm, tak ako to ukazuje, musí chodiť úplne na voľno. Prečo je to tak? Keď máme vypustenú spojku, to znamená, že ideme, zrýchľujeme, neradíme, nespojkujeme, chceme, aby tá spojka bola silou tých pružín, všetky tie lamely, aby boli spojené úplne najsilnejším spôsobom, ako sa dajú, a aby to lanko a ten rozpojovací mechanizmus do toho nezaťažoval. Všetko do toho ešte vplýva teplota, prehrieva sa a tak ďalej, preto tam tá predpísaná vôľa má byť a zároveň je to úplná istota, že keď máme spojku vypustenú, ak si niekto to lanko pritiahne a dopne, tak spôsobí to, že strašne málo, ale vždycky bude tá spojka vypnutá, tým pádom tie lamely budú od seba odchýlené mierne a vlastne môže sa stať, že mu tá spojka bude preklzovať a postupne si tú spojku zničí, až ju celkom spáli, až nebude schopný jazdiť. Takže, poďme sa už teraz pozrieť, ako to funguje. Tu na tú spojku nemáme a tento nastavovací člen už máme povolený, vlastne zašrubovaný dovnútra a tú spojku nemáme. Nevieme tú vôľu nastaviť, takže sa musíme presunúť dole. Ja tu už mám pripravené kľúče. Je to pomerne jednoduché. Vlastne povolím si kontramaticu. A teraz môžem otáčať touto veľkou šrubou. Tak. A vidíte, že celý ten bovden posuniem a tu na už je vidno to miesto, kde je taký mŕtvý chod, pretože to ovládam úplne ľahko. A lanko vidíte, že je úplne, úplne voľné. Čiže v tomto bode si to môžem utiahnuť a zakontrovať. A presnejšie nastavenie urobíme hore na riaditkách. Takto, môžeme sa pozrieť. Teraz tu vidíte, toto je tá vôľa spojky, ktorá je teraz, keď to odchýlim možno aj 5 mm, takže je možno zbytočne väčšia. Ale tu sa to dá pohodlnejšie nastaviť, čiže si to vyšrubujem. A teraz sme na hranici možno toho 1-2 mm. Čiže asi tak. A toto je tá vôľa, ktorá by na tej páčke mala byť. Zakontrujem, natiahnem gumu. Keď už mám toto odkryté a mám pri sebe nejaký sprej, môžem si bovden aj premazať. Ak máš motorku, ktorá je nová, máš to pravdepodobne všetko dobre nastavené priamo z výroby. Ak si kúpil jazdenku a prešla nejakými rukami, kľudne si to skontroluj. Nie je to vec, ktorú treba kontrolovať veľmi často. Navyše ju tú vôľu cítiš pri každej jazde. Keď tam ten prst priložíš, tak pekne vieš, že tam tá vôľa je. Takže nie je to nejaký pravidelný servisný úkon, ale hlavne ak máš motorku po niekom, alebo čo, tak sa oplatí na to pozrieť. To bolo od nás všetko v tomto krátkom videu, čo sa týka vôle spojky. Všetkým vám prajem príjemné jazdenie po našich cestách, nech sa vám nepríjemnosti a technické problémy vyhýbajú. A my sa vidíme pri ďalšom našom pokračovaní našich motorajdeckých typov alebo pri našich reportážach z akcií
alebo nejakých testoch motoriek. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia.